Vitajte všetkých na tomto videokanáli. Časy sa menia každým ďalším dňom a zahrňajú nás všetkých do nich so všetkým, čím sme boli a sme, ale najmä s tým, čím by sme sa mohli stať a byť. Všetci sme však tak preniknutí tým, čo vidíme a žijeme každý deň, až sa zdá, že nemôžeme a mnohokrát ako keby sme ani nechceli byť obklopení novým nebom a novou zemou, ktoré smerujú k tomu, aby a budovanie a videnie z neviditeľného sveta stále viac a bližšie k nám. Tento videokanál predstavuje a dáva vám nebeské milostné listy, ktoré nám vtedy a teraz poslali náš Pán Ježiš Kristus a presvätá Bohorodička, aby sme sa mohli náležite pripraviť na nebeskú svadbu Baránka Božieho. Dnes predstavujeme slovo Božie, ktoré vyslovil náš Pán Ježiš Kristus vo Svetom kláštore v Novom Jeruzaleme v Rumunsku. Božie slovo o tisícročnom kráľovstve, výber textov z Božieho slova na túto tému. O moji milovaní, ako tvrdo prenikol Boh svojím dielom na človeku, dielom vykúpenia zo zaplatenia hriechu, neposlušnosti a otroctva Lucifera. Lebo ľudia páchali na zemi len zlo a Pán stratil všetkých ľudí na zemi tým, že utopil zem a zostal muž so svojím domom, muž, o ktorom Boh videl, že miluje cesty spravodlivosti, a potom Boh konal na Abraháma a hovoril skrze neho zasľúbenie o spáse človeka. Môj otec potom prišiel a použil telo a vyšiel pred Abraháma a požehnal Abraháma, a Boh vykúpil človeka skrze zasľúbenie dané nad Abrahámom a nad Abrahámovým semenom, ktorý príde v pravý čas, aby naplnil tajomstvo vykúpenia. Hľa, môj otec Abrahám, Melchizedek požehnal Abraháma, lebo Melchizedek bol kňazom Božím a bol väčší ako Abrahám. Nikto nemohol byť väčší ako Abrahám na zemi, pretože mu môj otec dal zasľúbenie, a hľa, väčší ako Abrahám ho požehnal. Môj otec použil telo a požehnal maličkého, požehnal svojho syna v Abrahámovi. Ak to urobil z Melchizedeka kňaza, lebo jeho otec bol podľa tela služobníkom modiel a obetoval deti mesta Salem, ktorí uctievali modly, a Melchizedek bol príliš ranený touto neprávosťou a zdvihol ruky k môjmu otcovi a vyslovil prosbu, aby bola celá krajina Salem stratiť a nenechať z nej nič ostať, aby sa už nerobilo toľko omylov a klamstiev. A on v tej chvíli zahynul, za chvíľu zahynulo mesto a už sa nevedelo, že je, a zostal sám a odišiel k Bohu a býval v horách, a môj otec ho nazval svojím kňazom, pretože Melchizedek priniesol obeť o jeho láske k Pánovi a nikto nepriniesol väčšiu obetu ako on. Obetoval Pánovi celé mesto, celý kmeň a všetok jeho ľud mu obetoval iba slovom, milovaní moji, a zostal bez kmeňa, bez začiatku a bez konca. Jeho začiatok jeho rasy nebol nikde známy a ani stopa po konci jeho rasy, pretože miesto, kde bol Salem, bolo také osídlené, že ak by ho prešiel, nikto by netušil, že tam mal miesto zmeny. Kto mohol vedieť o začiatku jeho dní? Nikto, keďže nikto nepoznal jeho koniec. Bol Božím kňazom, pretože obetoval Bohu všetko, čo mu patrilo, celé jeho dedičstvo, a nezostalo mu nič iné, len jeho telo a jeho Boh. Preto bol spasený muž, ktorý bol pred mojím vtelením medzi ľudí, pretože môj otec pripravil v lone Abraháma miesto čakania na svojho syna, vteleného, na strom života, deti moje, ja som bol očakávaný prinášať ovocie a byť bránou do neba, a preto písmo hovorí, že nikto nemôže vojsť iba cezo mňa, a hovorí, že ja som dvere a cez ne sa urobil prvý krok do neba. Najprv som vstal z mŕtvych a potom každý po svojom. Keď bol vyslovený sľub, a kto prvý vstúpil do neba? Hľa, zlodej vošiel do neba, a hoci mal pri sebe kľúč, dvere sa mu neotvorili, kým som nevstal prvý. Prišiel s krížom a zvestoval anjelovi pred nebom, ale neotvoril ho, kým som neprišla, lebo najprv som bola v pekle a potom som opäť vstala a stala som sa vstupnou bránou do stromu života, ktorý je v nebi, ktoré je svätyňou svätých Božskej Trojice, a potom začalo kráľovstvo Božie nad živými a nad mŕtvými. Ale svet bez poznania nie necháp nič, pretože potom Boh zvíťazil nad smrťou a smrť bola pohltená víťazstvom, pretože každá duša sa odvtedy postaví do radu jeho spoločnosti a ožije. Ak išla ku mne sprevádzaná, ako je napísané, šťastní a svätí sú tí, ktorí majú účasť na prvom vzkriesení, pretože nad nimi už druhá smrť nemá moc a sú Božími kňazmi a kráľujú s Kristom 1000 rokov. A tí, ktorí nešli ku Kristovi, nevstávajú a nečakajú ďalších 1000 rokov, a hľa, Satan takmer dokončil svoje zničenie a svoj podvod nad národmi zeme, a všetci mŕtvi v Kristovi vstanú k vykúpeniu ich tiel, lebo kráľovali s Kristom a Kristovo kráľovstvo zasadá súdiť. Ó, ľud môj, ani teraz nemôžete zniesť toto tajomstvo z mŕtvych vstania, ani teraz. A už by ste to mali pochopiť.
Ale toto tajomstvo som zakryl dobre a hľa, múdri rozumejú tomuto tajomstvu. Ktoré sa hovorí, keď takto hovoríte, očakávam vzkriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Ach, ak ste čakali, vedeli ste, na čo čakáte, a ak ste to vedeli, čakali ste. Ale ty si nečakal a hľa, nevieš a tvoje oči sú držané, aby videli a ty nevidíš, že nečítaš knihu a nevieš, či nečítaš. A aby si to mohol prečítať a pochopiť, musíš zostúpiť z neba. Ó, Christian, musíš ísť hore do neba a potom zostúpiť, aby si to prečítal. Prišiel som, aby som ti podal ruku a ukázal ti nebeské veci, a ty si mi nepotriasol rukou, aby si išiel so mnou a videl, pochopil a uveril. Prišiel som s nebom k vám, ľud môj, ale vy nevidíte, pretože vaše oči sú upreté na to. Aby videli, nevra, a vy ma nepoznáte pri lámaní chleba, ako ma poznali tí z Emaus po vzkriesenie. Ale aj teraz som stále po zmŕtvych vstaní a som s vami na ceste a hovorím k vám z písma, ale vaše oči už nepustia, aby ste videli, a prichádzam vás požiadať, aby ste odo mňa kúpili olej a pomaž si oči a uvidíš, vziať na seba moje zlato a moje rúcho, lebo tu stojím a klopem na tvoje dvere. Otvorte sa mi, otvorte sa, aby ste videli. A ak neuvidíš, znamená to, že mi neotvoríš, ale ak ťa milujem, pokarhám ťa spravodlivosťou, aby si sa kajal. Môj ľud konca, že si cudzinec, ľudia koniec a nie stále sa pozeráte na svoj začiatok. Chcem ťa spojiť s tvojím začiatkom. Synu, aby si nezostal do konca. Chcem vás vrátiť na začiatok, že tu strom života, ktorý bol v nebi, v raji Eden, bol jediný z nebeských stromov, ktorý nepriniesol ovocie, bol pri strome poznania dobra a zla, ale strom života nemal ovocie, lebo ak mal, človek bral aj z toho, lebo človek nepočúval, aby nevzal a aby nezomreli, a preto bol človek vzatý von. Aby v čase ovocia nevystreli ruku a netrhali ovocie nenaplnené, aby nevzali a nežili na veky v nebi v neposlušnosti. A muža opäť položili na zem, strelil na zem a vrátil sa na zem. Ale stromom života som bol a pred 2000 rokmi som niesol ovocie a bol som bránou k stromu života. Bol som stromom života a bol som aj bránou k stromu života a vzkriesil som a zviazal diabla na 1000 rokov a vládol som v mojom kráľovstve. Ale vy nechápete, ako to bolo, že muž, ktorý uctieval Lucifera, ktorý prinútil synov môjho kráľovstva, prinútil toho, kto uveril v Krista, aby sa poklonil pred umelou šelmou a ak neuctieval šelmu, bol umučený pre svedectvo Kristovo, lebo som kráľoval v tých, ktorí mi boli verní a víťazil som krvou preliatou v mojom mene a pre moje svedectvo. A pozdvihoval som zástupy k viere, kráľoval som a posvedcoval som zem a diabol bol spútaný. Kto dobre počuje, nech pochopí, pretože diabol nepremohol mojich kresťanov, synov môjho kráľovstva, nad ktorými som vládol. Toto je koniec dnešného posolstva. Nech vás Boh žehná a drží vás blízko svojho najsvätejšieho srdca. Amen.